Čapí hnízdo, ideme na to, zahráme si nový formát. Traja proti jednému, David je sám, my sme traja, je so mnou Kuba a Vicky. Hrajeme taký špeciálny formát, hrajeme Shamble, je to ako Scramble, vypálime všetci traja prvú ranu, najlepšiu z tých prvých rán vyberieme a stále každý dohráva svoj míč. Najlepší míček sa počíta, takže David sa bude musieť potrápiť, alebo my budeme hrať ako hovada a David to bude mať jednoduché. Uvidíme, jak to dopadne. 9 jamek. Prvá jamka, 150 a pokúsim sa to dostať na green. Úspech tohto challenge spočíva v tom dostať prvú ranu na green. Stamať sa už nejak dopatujeme. Mohla by byť dobrá. Nie som si istý, asi bude kratšia. Ne, tam budeš dobrý. Pozri sa. Vidíš tam? Pozri sa, vybral som tak akurát. Aby ma Kubo nezbil, vieš. Ani nie moc, ani nie málo. No Jo, to je dročko. Odkedy hraješ dročka? Pekný? Wow. Sa nám dotýkajú guličky, ak ti to nevadí teda. Ja som s tým v pohode. Teraz ale sme traja proti Davidovi, takže David, prosím ťa, obrovský hook na osmičkový green. Ajajaj, to bola pekná rána. Byla, ale Stáčí. trošku přitažený. Fú, veľký zlý bounce, to je ono. To je ono. To bola celkom dobrá rána. To byla dobrá rána, viděl jste No tam Lucko? krásne doběhne, hele. Aj na greenu. A sme tam spolu všetci traja. Hezky. Počúvaj, my sme obidva zahrali skvelú ránu. Výbornou. Ty si mi nepovedal, že sme obidva na greene? Ja skoro. A Vicky je presne 30 cm od začiatku greenu. Luxus. Padol si tam, jak stojíš, ale skončil si v prdeli. Áno. Teraz každý z nás patuje sám za seba. Jo. Aj. Tak sa sústredte. To vyzerá dobre. Luxusný. Luxusná. Pekný, David. Dobre. Tak. Slabá. Nevadí. Choď ju dopatovať. Každý z nás si dohraje svoj míček asi rovno, ne? Nebudeme sa tu No, ja sa tu striedať. Poď druhý. To je ešte napínavý. Keď ona zahraje pár, tak my dvaja už ideme po berdíku. Proste. Vicky pár! Uhuhu! Nádherný pár! Dobre. Dostáva sa tam, takže to si vezmi. To je málo. Krátky. Povedzme, že sme zahrali 3-krát pár, to je veľmi solidné. Na našu skupinu. Kde priemerný handicap je 28. Asi to nedá. Nie, nechal sa rozhodiť. Ako to bol vážne tester. To bol vážne tester. Jo. Yes. Presne kvôli tomu budeš chodiť prvý od teraz. Dokonalosť. Trošku dlhšia. No tak toto som presne nechcel. Máme tu piesok. Potrebujem hodne písku. Potrebujem tak 2 lopatky písku. Tá je dobrá, to je rovno na vlajku. Moc pekná. Dúfam, že bude dlhá. Yes! Je tam, kde je Kuba. Ale zůstal jsem. Ale A nebo půjdu za Vladem. Manžela k sobě. Ona tě nechtěla zklamat. Ja som úplne zabudol, že ja tam tiež ležím v tom rafe, človeče. Zahraj to niekde medzi vlajku a jeho míček. Doprava. A skús to dostať proste na pol metra k jamke.
tam. Poď tam. Pekný, pekný, pekný pad. Nádherný Hezký. pohodový pár, ale nádherný. Takže my dvaja teraz vyber vlajku, ja idem proste chip in. Vyndej to. Chip in. Ty vole. Ty děláš, Chvilku jsem nedýchala. Ja som fakt boh čipovania. Ale vážne. Nechutný tohle. To bolo absolútne Ty vole, nechutné, tak počúvaj. Proste chip in. Ja som povedal, že nám chip in. To je jedno, či prvou alebo druhou. Ježiš, Davidovi úplne zmačkol púlky. Totálne mu... Totálne ho pomačkalo. To je jedno, my sme dali easy pár, ale že easy pár. A Davidova psychika je úplne v koncoch. Roztroušen. Yes. Dobre, to si vem. Ideme ďalej, držíme sa. Ja nás dostanem niekde okolo greenu. Cítim to. Toč ještě. Ještě toč. No, ten bank. Doprava. To je bunker. Ne, to je v pohodě. Ja si myslím, že som pinhaj vpravo. Točí. Ten bude taky v pohodě. Ak je na fairway, tak ju možno vezmeme. Tu je ten rozdiel medzi nami, on hraje železo. Do prdele. Aj. Ty kráso, Nevadí, to aj je stama hud. zahraješ birdie, neboj sa. To je na fairway šestky? To je ona? Hezký. To je nádherný drive. Hezky. OK, lepší jak ten předtím. 100%. Ty vole, to je To je moc. dlouhý. Ježiš, to je moc. Tak Tak to vám stop. dávám tuhle jamku. Kde je fontánka? Ja som tu vždycky hral do fontánky. Jo, odešla. Možná proto odešla. Odešla. Aha, tak Ale já pojď. pustá do vody. Pojď. Ne. A, Jaj, to je tesne. škoda. ale ten tam je. Ten tam doběhne hezky. Dobrý? OK. To je veľmi pekný golf shot. Ty vole. Po do jamky. Wow. Ježiš, ja som myslel, že dopadla Jo, do jamky. Taky jsem si to myslel. Ak Byla mám, close, no. tipnúť, ak mám tipnúť, tak pitchmark bude 30 cm od jamky. Skoč. Čabička? Jak to, že neskočila? Prdele. Chcela zahrať na štýl, vieš? Chcela odskočiť od vody, ale to chápem, keď sme na greene, takže to je v pohode. To berú. David je půl metru pred vlajkou. A preskočila, ja som myslel, že Nevím dopadne. ale proč tolik přeskočila, protože já jsem jí trefil dobře. To je pekný pád. OK, máš pár, to si vem. A Vicky ide hrať. Takhle. No, Dobre, ne, taktiky, ne to to. sa musím to začať Ne. používať, keď budem hrať proti nemu. Tož tak slabá. Čo, ono to začalo točiť doprava. Vicky si ide svoje, easy pár. To je moto jej dňa. Paráda. Pohodový pár proste. Úplně Aha, to hop. víš, jo? Žiadny stres, proste pohodový pár. To je málo, ty vole. Trošičku málo, dobre, vem ju, pár už máme. Málo nadehrané. Škoda. Nevadí, Pad. máme pár. Ach, ty kokos. Nevadí, tá je hrateľná. Not bad. Prečo taký púl? Česne, vľavo od greenu niekde. Jo, to je pekná. To je tyčovka. Moc pěkný. To je vysoká padajúca tyčovka. Ježiš, tá tam leží. Ty vole, chceš metra a půl od gry, od Niekde tam je, dopadávala, neviem tak úplne presne, ale dopadávala presne pred alebo za vlajku. Myslím, že za. Moc pěkný. Z Nechci lahu. tu sedmičku Ne, dneska vidět. dal som ti z luhu. Je to moja chyba. Berem to na seba. Škoda Až toho moc. towbangera, ale je to pekná rana.
Hmm. To je ona. A dlouhá. To je ona! Čo chýba? To bolo, preskočila jamku. Nádherný čip. Wow. Tak počkaj, ale ja som v skupine na to, aby som dával čipiny. Musíme si to podeliť, halo. To je on. A kde je ten break vpravo? OK. Nejede. Ježiš, to bol pekný pad. Ježiši. Já jsem ho Tak to si vem, to je pár. posral. Takže David má pár. Jsem nechtěl hrát dlouhou. Ježiši Kriste, tak my sa potrápime na ten parík ešte. To není dobré. Yes! Ne. Tak tento to nebude. Ja to cítim, ono to prichádza. Co, to bogy? Nie, to ten Vikin luxusný pad. Nachystaj sa na ňo. Jo. Hezky! Výborně. To bolo s autoritou, to bolo s autoritou, to bolo top! Yes! Počkaj. Môj pad z najbližšej vzdialenosti nevyšiel. Jeho pad nevyšiel a Vicky to tam narvala proste so sebavedomím. Nádherný shot. Áno. Oh, ježiši. David si vravel even. Jo, tá je OK. pekná. Poď, Ale skoč tam krátka. skoč doleva. Poď ešte. Myslím si, že si na greene. To je dobrý. To je dokonalosť. To je hezká. Plná 9. Oh, Pěkný. Hezky. plná 9. To bola dokonalosť v pohybe. To je takisto Toč. ku mne. To je vlevo. A doleva do bunkru asi. Tak. Dlouhý. To je dobrý. Odskočí. Skočí. Hezky. Vedle mě. Počkaj, všetci traja sme zahrali skvelú ranu. Ja absolútne sa nesťažujem. 1, 2, 3. Ja som nejaký dlhší tam. Som myslel, že som lepšie. Zahraj proste chip in. Já myslela, že jsi v bunkru. Nie, on je za. To dal za nohu. Nakonec. On je To je do greenu ve vysokém Počkaj, ja rafu, som tyjo. dopadol tu. Mhm. OK. Poď David. Chip in. Jo. No. Dobre, dostaneš od nás ten read. To vyzerá veľmi dobre. Jej. Ona vôbec netočila. Vypadala, že bude a pak To bola z mojej přestala strany úplně. chyba. Berem chybu na seba, ja som myslel, že bude točiť. Fakt som myslel, že bude točiť. Krásny pohodový parík. OK. Nech sa páči, mladí muži. My dvaja už musíme len birdie. Nesmieme sklamať. Ne, je to rovný pad. Okay. Nie je to zlé. Nie som naštvaný. Som v pohode s tým. Nie som sklamaný, teda nie som naštvaný, som trošku sklamaný. Oh, Těsně. to bol veľmi pekný pad. Nečakal som, že ti bude breakovať tak doleva. To bol veľmi pekný pad. Fakt. Nebolo to jednoduché. No jo, netrefený green. To je ten klíč k dobrý ráně. Ready golf. Tá je nádherná. Hezky se stočila. To je to birdie, čo som cítil. To je písek. Tam tomu nic není. To je zase ten istý shot, jak som zahral minule. Jo, ale tohle je lepší. Jo, to je lepšia ako moja. Mhm. To je super, to je green. Děkuju. Pěkně. Hratelný. Ano, kaž se. Odporná pozice, jak to mám Ukáž. z tohohle přes tu vlnu zahrát do jamky. Ako horšie to tam byť nemohlo. Kdyby takže tady ja si nebyla ta vlna aspoň, ale to nezahraju tohle. No.
To bolo hodně hluboko. To je první rána s touhle holí z písku. Teda respektive druhá. Jo, to je lepší. Ne, to je Hele, to je moje třetí. Čímž já vám to musím dát. Zahrábal to pořádně, Davide? Ja si vôbec nesťažujem. Moc pěkný. Ty vole. Poď tam. Wow. To je tlustá 50. Měl si hrát tlustý péčko. Oh, Ale shit. toto by mohlo výjsť. Nevyjde. To jsem to Tak myslel. nevadí. Bereme Vicky. Ne. Socket golf. Fuj. Tá bola skvelá. To je más. Ne. Ne. Nevadí, to je easy par. Ja to volám easy par. Nevadí, nevadí, to je jedno, vezmi to, zvedni to, jdeme dál. Kubo, easy par. Ah. Moc. Tak choď ho dohrať. Ty vole. Tak jo, takže easy par po tretíkrát. To Pozri se sa, začali kazit. pozitívne je, že bugy máme. Takže bugy už hrať nemusím. Stačí, keď zahrajem par. To je dobrý. To je dobrý, ale... Fuh. Výborně. Tak ste nedýchali, halo. Ako nikto z vás mi neveril. Poď tam. Pekný pad. Pekný pad. A ak vám nevadí, tak to postavím 2 metre od vlajky. Keby to niekomu vadilo, tak sa hláste. To je vlevo. A vlevo. To je v pohode. Je do drátu. Stále sa to dá hrať. Toč. Jo, zvrátila sa späť na green, takže je v pohode. Poď. Dobrá. Krásná Což rána. tam? Asi víme, čí hrajem. Makej. Vypadá Makej. pekne. Pekný pád. Zastavil. Pekný pád, to si asi môžeš zobrať. No, Dobrý. málo. Pekné bogy. Stále Slabá a málo. málo vpravo, to si viem. Vy ste dali obaja takú slabú, že som sa z Bacha. toho... Jseš dobře. Ah, Já jsem vyhrál Janku. to nemalo žiadny break? Ono to nemalo žiadny break, to bola úplne rovná rana. Ah. To je v pytli. Prvé bogy, Prvé a posledné. posledné bogy na poslednej jamke. Tak jo, tak dneska sme hrali skvele. Musím povedať, že sme hrali na dočakávania skvele. David, držal si Dík. sa. Nemal si šancu, keďže sme hrali fakt skvele. No nebudem to, nedá sa to inak povedať, hrali sme skvele. Tá tímová Tak chémia děkuju moc, fungovala. Díky moc. Díky. Děkuju moc. Proste chémia nám, Díky moc. Děkuju. fungovala a nešlo to Děkuju. inak. Takže Kubo, veľmi pekne ďakujeme. My taky děkujeme moc. Ďakujem. Máte to tu nádherné. Díky moc. Ak niekto si chcete prísť zatrénovať na pekné, kvalitné ihrisko, kvalita je fakt PGA. Nikde inde, proste v Čechách, v takýchto kľudných podmienkách si to nedokážete vyskúšať. Nie je tu plno, nečakáš na flight pred sebou, nekričí na teba flight, nehraje ti nikto pod nohy. Proste je to úžasný pocit, je to nádherný zážitok.
kvalita ihriska je luxusná. A I ty nejenom greeny hřiště, lepší. i ty cvičné plochy, driving, míče skvělý, putting, chipping, výborný prostě, z jakýchkoliv pozic, úžasná kvalita. Ak ste niekde proste z Prahy a okolia, alebo z okolia Benešova, to je úplný skvost. Je to skvost v Stredočeskom kraji. Proste nech si hovorí, kto chce, čo chce. Je to topka.